Čo si myslíte o kauze Gorila? Myslím si, že je to vec, ktorá tak dosť ukazuje, že čo sa možno skrývalo pod povrchom slovenskej politiky už dosť dlho a neviem na 100% preveriť, pretože nie som policajt alebo vyšetrovateľ, čo je tam, ale ukazuje to a ďalšie indície, že naozaj sú veci, ktoré treba zmeniť. Prečo ste sa rozhodli zúčastniť sa protestu? V prvom rade preto, aby som videl, že čo sa tu deje a o čo idem tým ľuďom, vypočuť si ich ako kandidát na poslanca, by som rád videl, že čo si ľudia myslia. Akú nápravu zo strany politických strán si viete predstaviť? Pred chvíľou hovorili niečo viac o priamej demokracii. Myslím si, že by bolo dobré, keby sme možno dali šancu ľuďom, aby sa viac zapojili do toho procesu a viac ich počúvali a nechali sa viac kontrolovať. Taká väčšia vykázateľnosť a transparentnosť by určite vzbudila väčšiu dôveru a priniesla by aj dobré výsledky. Sú na politickej scéne ešte ľudia, ktorým dôverujete? Myslím si, že áno, aj keď je to taká dôvera s určitou nejakou drobnou výhradou, pretože ich nepoznám 100%. Určite vo viacerých politických stranách sú ľudia, ktorým by som povedal, že sú fajn a naozaj sa úprimne snažia, aj keď možno nie sú úplne čistí v tom slova zmysle, že sa stretli so všeličím a museli robiť aj nejaké kompromisy, ale verím, že ich morálka a ich úmysly sú dobré. Pôjdete voliť? Určite áno a v tom napríklad nesúhlasím s niektorými názormi, ktoré sa objavili aj na tých predošlých protestoch Gorila, že riešenie je neísť voliť, ignorovať ich, lebo minimálne v súčasnom politickom systéme je to riadny, štandardný, normálny prostriedok, ako ovplyvniť spoločnosť a bolo by veľmi nezodpovedné neísť voliť a dať vlastne šancu tým, ktorí voliť pôjdu bez ohľadu na to, či majú niečo proti tomuto systému alebo nie.